Produkcia Martin Weber uvádza audioknihu Šepoty z prázdnoty. Prebudenie neprišlo náhle ako záblesk svetla, ale pomaly, takmer bolestivo. Najskôr len hmla. Tmavá, hustá, všetko pohlcujúca. Strácala sa pomaly, ako by ho uväznila na okraji medzi snom a realitou, medzi životom a niečím neznámym. Ticho. Také hlboké a prenikavé, že sa zdalo byť horšie než akýkoľvek zvuk. Nedokázal sa pohnúť. Len ležal a čakal, ako keby to bola jediná vec, na ktorú jeho telo malo síl. Kde som? To bola prvá otázka, ktorá mu preblisla hlavou, aj keď na ňu nedokázal nájsť odpoveď. V hlave mal prázdno. Nie prázdno ako ticho v miestnosti, ale prázdno ako úplná strata toho, kým je a čo tu robí. Nepamätal si nič. Pokúsil sa zodvihnúť ruky, ale ako keby boli zviazané. Svaly neposlúchali. Po chvíli zistil, že sú jednoducho stuhnuté, ako by celé veky nepoužíval svoje telo. S každým ďalším pokusom o pohyb sa objavila bolesť, tichá, ale neúprosná, zakorenená hlboko v jeho kĺboch. Čo sa stalo? Otvoril oči. Ale nič nevidel. Len rozmazané tvary, ktoré sa mu pred očami krútili a pulzovali. Záplava tmy, ktorá ho obklopovala, ešte neustúpila. Zmetene zažmurkal, pokúsil sa zaostriť, ale svet sa mu stále roztekal pred očami. Nevedel, čo je skutočné. Nakoniec však z tej hmly začali vystupovať tvary. Tlmené svetlá v kabíne, prístroje, ktoré hučali niekde v pozadí. To bolo jeho prvé, skutočné, záchytné miesto. Loď. Áno, bol na vesmírnej lodi. Ale prečo? Čo tu robím? Pomaly si uvedomoval svoje okolie. Kryokomora. Tá zvláštna priehľadná stena pred ním, jemne potiahnutá rosou. Spal. Musel spať veľmi dlho, omnoho dlhšie, než bolo bežné. Pokúsil sa hýbať viac, rukami, nohami, no svaly stále odmietali reagovať, ako by boli príliš dlho nečinné, zamrznuté. Cítil sa ako vo vlastnej koži, no cudzí zároveň. Bol kozmonaut. Áno, to bolo zrejmé. Vesmírna misia, lode, kryokomory, prístroje, všetko mu bolo známe. Poznal to, hoci nevedel, odkiaľ tá znalosť pochádza. Všetko malo zmysel a zároveň žiadny. Prvým skutočným pocitom bolo, keď mu začal zvierať hrudník neznámy druh úzkosti. Niečo nebolo v poriadku. Ticho bolo až neznesiteľné, ako hlboká rana vo vesmíre. Nemal by tu byť taký pokoj. Kde sú ostatní? Prečo ho nikto nevítal? S vypätím síl sa konečne zdvihol do sedu. Hlavu mal ťažkú, ako by bola naplnená hmlou. Svet sa stále točil, ale postupne sa stabilizoval. Kde sú ostatní? Posádka. Mal byť tu s posádkou. To bolo to, čo ho ťahalo ďalej. Prečo nikto nehovorí? Prečo nikto neprichádza, aby mu pomohol? Sústredil sa na stenu oproti. Boli tam ďalšie kryokomory. Poznal ich. Slúžili na dlhodobý spánok počas letov do hlbokého vesmíru.
Cez zamlžené steny by mal vidieť siluety svojich druhov. Vedel, že by tam mali byť. Pomaličky sa postavil. Každý krok bol ťažký, ako keby jeho nohy mali o desiatky kíl viac. Prešiel k prvej komore. Oprel sa o studený kov a pohliadol dovnútra. Čakal živú tvár spiaceho človeka. Namiesto toho zafírovo-sivá pokožka, krehká a studená ako mramor. Oči zatvorené, pery bledé. Nie spánok, smrť. Ustúpil krok späť, no nohy mu zlyhali. Padol na kolená, srdce sa mu divoko rozbúchalo. Toto nemalo byť. Oni mali byť tu, živí, pripravení, plní energie. S vypätím síl sa doplazil k ďalšej komore. Pozrel sa dovnútra. Opäť len smrť. Tvár ďalšieho člena posádky. Pokrytá ľadom, neprítomná, bez života. Ako vo sne a pozrel do 3., 4., 10. kryokomory. Nikde nebolo cítiť ani najmenší náznak spánku. Len chlad. Prečo? Prečo zomreli? Prečo žije len on? Ako sa to všetko stalo? Kde sú spomienky, ktoré by mu mali dať odpovede? Neexistovali. Čo teraz? Podišiel k riadiacemu panelu, ktorý sa mu zdal známy, ale zároveň vzdialený. Prsty sa pohli takmer automaticky, keď sa dotkol tlačidiel, aby spustil systém. Obrazovka ožila. Krátky záblesk nádeje mu prenikol mysľou, no ten sa v zápätí rozplynul. Systémy fungovali, ale nič nedávalo zmysel. Všetky pokusy o komunikáciu so svetom neúspešné. Signál z lode sa strácal v nekonečnom prázdne. Skúšal to dlhé hodiny, no nikto sa neozval. Žiadna odpoveď, žiadny záblesk života na druhej strane. Len on a loď, ktorá sa klzala jemu neznámym vesmírom. Pohliadol na kryokomory. Telá jeho posádky, tichí, neživí spoločníci. Nevedel prečo, ale predstava, že by ich vyhodil von do vesmíru, aby sa zbavil tohto tichého spoločenstva, bola nepriateľná. Nemohol sa ich zbaviť, nemohol byť ešte viac sám. Títo ľudia, ktorých si nepamätal, ale vedel, že sú jeho druhovia, boli aktuálne jediným spojením s niečím, kým kedysi bol. Ale kto vlastne bol? Tá otázka ho zraňovala. A ešte to, že netušil, prečo je jeho posádka mŕtva a on je stále nažive. Lodné systémy nevykazovali žiadne poškodenie alebo inú chybu. Aj keď žil, obrovská loď naň pôsobila ako hrobka. Všetko, čo poznal, zanikalo v tieňoch. Postupne prešli dni, ktoré sa zlievali do týždňov a potom mesiacov. Zariadenia na lodi mu stále ukazovali denný a nočný cyklus, no pre neho to časom začala byť viac abstrakcia ako niečo hmatateľné. Svetlá sa striedali v pravidelnom rytme, ale jeho myseľ prestala vnímať túto zmenu ako skutočný prechod času. Vesmír, ktorý ho obklopoval, bol tichý, na oko nehybný a zdalo sa, že aj jeho vlastný život sa roztápal v tejto nekonečnej ničote. Každé ráno, ak sa tomu tak ešte dalo hovoriť, začínalo rovnako. Prebudil sa z plytkého spánku, ktorý mu neprinášal žiadny odpočinok. Ticho na pozadí jemného bzučania prístrojov a slabého vrzgania trupu lode. A potom jeho vlastný dych, dlhý, namáhavý, osamelý. Prechádzal sa po lodi, ako už mnohokrát predtým. Zastavoval sa pri rovnakých prístrojoch, pozeral na rovnaké kontrolky. Všetko bolo stále rovnaké, mechanicky sa opakujúce. Kryokomory boli stále bez života, stále nefunkčné, stále plné mŕtvol. Systémy, ktoré v nich mali udržať život, sa stali len pripomienkou smrti.
Niekoľkokrát sa pokúsil kryokomory opraviť. Zúfalo sa snažil oživiť ich systémy, ako by ich opätovné fungovanie mohlo vrátiť všetko do normálu. Možno by sa mohol sám opäť uložiť do spánku a čakať, kým ho niekto nájde. Možno by zaspal a už sa nikdy nezobudil. Ale všetko jeho úsilie bolo márne. Drôty, spoje, panely, všetko sa zdalo, ako by stratilo svoju dušu. Bolo to ako zrada. Každý pokus vrátiť motory do funkčného stavu a nájsť kurz k najbližšej obývanej planéte bol akoby sabotovaný. A čím viac sa snažil, tým viac upadal do zúfalstva. Loď, kedysi živá, plná činnosti, sa zmenila na prázdne bludisko. Každá chodba bola ako zrkadlo jeho vlastnej samoty. Všade len prach, ktorý sa zdvihol do vzduchu, keď sa ho náhodou dotkol. Možno sa mu to len zdalo, ale mal pocit, že každý deň je o trochu tmavší. Ako keby sa loď pomaly vytrácala, mizla do prázdna, podobne ako jeho myseľ. Občas sa zastavil pri okne. Hľadel von do vesmíru, kde sa odohrávali tie najväčšie predstavenia, ktoré si ľudstvo mohlo predstaviť. Svetlá hviezd a vzdialených galaxií sa trblietali ako diamanty v nekonečnej tme. Niekedy zachytil záblesk kométy, občas len prúd meteoritov, ktoré ticho prelietali okolo. Boli to vzácne okamihy krásy, no namiesto toho, aby ho upokojili, len zvýrazňovali jeho izoláciu. Také obrovské a nádherné. A on bol len nepatrný bod v tomto nekonečnom oceáne. Nemal nikoho, s ktorým by mohol zdieľať tú nádheru. Zas a opäť sa pokúšal sústrediť na svoje vlastné spomienky. Nájsť sám pre seba nejaký zmysel bytia. Kým bol, keď ešte mal život? A nebol iba bezmenná, seba uvedomujúca biomasa, letiaca hlbinami kozmu? Aký bol účel a misia jeho prekliatej posádky? Odpovede sa strácali v tme, v tej hlbokej a nekonečnej tme, ktorá sa usadila v jeho mysli. V lepšie dni mal len nejasné, rozmazané záblesky, ako by sa snažil rozpamätať na sen, ktorý mizne po prebudení. Občas, keď sa dotkol lekárskeho vybavenia na lodi, jeho prsty sa pohybovali sami, automaticky a presne. Ale nemohol si spomenúť, kedy a ako sa to naučil. Možno bol kedysi lekárom. Časom však prestal hľadať odpovede. Loď sa klzala vesmírom, bez kurzu, bez cieľa. Bol ako troska, bez miesta, bez účelu. Len ďalší kus odpadu, ktorý sa stratil vo večnom tichu. Samota a izolácia však mali aj iné dôsledky. Nie dlho po tom, ako sa ako tak zmieril s beznádejou, začal počuť na lodi zvuky, ktoré tam nepatrili. Ako by niekto kráčal po tej istej chodbe, no za každým, keď sa otočil, nikto tam nebol. Potom tieň, pohyb v periférii zorného pola, ale nič konkrétne. Vedel, že to bolo nemožné. Vedel, že je tu sám. A predsa nakoniec začal mať pocit, ako keby loď sama dýchala. V racionálne momenty si uvedomoval, že to boli to len predstavy, halucinácie, vyvolané nekonečnou samotou. V duchu si to opakoval. A predsa bolo časom tých racionálnych momentov menej a menej. Každý deň s chladnou pravidelnosťou zvykol sedávať v kapitánskej kabíne, obklopený blikajúcimi prístrojmi. Sedel tam, pred riadiacím panelom, prstami jemne klzal po chladnej kovovej ploche. Poznal tento pocit. Dotyk chladného materiálu, jemný odpor, keď prešiel po dotykovej ploche. Kdesi vo vnútri vedel, že to robil nespočetne veľakrát. Práve toto bol jeho svet. Jedného všedného dňa, ktorý sa svojím charakterom nedal nijako odlíšiť od ostatných v mase šedivosti, opäť nezúčastnene sedel v kresle určenom pre kapitána lode. Tentoraz sa však niečo stalo. Niečo, čo navždy zmenilo jeho ostatné dni na tomto svete. Odrazu len tak samé od seba
začínali prichádzať obrazy pred jeho očami. Detstvo, spomienky na rodinné obedy, univerzitu. Bol lekár. Áno, to tušil už aj predtým, ale nebolo to všetko. Keď sa predtým pozrel na lekárske prístroje, ktoré sa nachádzali vo vedľajšej miestnosti, ruky sa mu hýbali sami, ako keby vedel, čo s nimi robiť. Ale teraz, keď bol tu, pred týmito riadiacimi prístrojmi, odrazu ho prepadla úplne iná úroveň vedomostí. Navigácia, kapitánske rozhranie, smerovanie lode a hviezdne mapy. Všetko toto bolo odrazu v jeho hlave. Zúfalstvo sa razom stratilo a vystriedala ho nádej. Možno ešte nebol úplne stratený. Možno ešte stále existovala cesta von. Každým dňom cítil, že sa jeho myseľ vracia. Fragmenty jeho života, spomienky, sa začínali skladať dohromady ako drobné iskry, ktoré sa rozžeravovali do mohutného ohňa. Všetko bolo stále menej a menej zakryté hmlou. Popri tom všetkom, tu bol jeden detail, ktorý stál vysoko nad ostatnými spomienkami. Už presne vedel, ako riadiť túto loď. Sedel pred navigačným panelom a pohyboval prstami po obrazovke, opatrne zadával príkazy. Loď reagovala. Najprv len jemné zmeny v trajektórii, ktoré potvrdzovali jeho správne rozhodnutia. Bolo to takmer magické. Ako keby prebudil loď z hlbokého spánku, rovnako ako seba. Každé ráno sa budil so zvláštnou zmesou očakávania a úzkosti. Bola to nádej, že by mohol všetko napraviť. A strach, že zlyhá. Počas tých chvíľ plných nádeje bol svet jasnejší. Bol to však krehký pocit, ako tenký ľad pod nohami, na ktorom stál. Jediný chybný krok a všetko by sa zrútilo. No ako loď začínala znovu reagovať na jeho príkazy, pocit kontroly ho zahrieval. Ako keby znovu získaval seba samého. Nastal deň, kedy sa zdalo, že loď našla svoj smer. Súradnice ukazovali cieľ, kde by mal byť dosah signálu z okrajových subpriestorových vysielačov. Ba dokonca možno aj malá ľudská posádka. Miesto, kde by sa mohol spojiť so svetom a opäť stretnúť živých ľudí. Pred ním stála cesta, ktorá mala podľa palubného počítača trvať 11 rokov. Ale bol pripravený. Stačilo už len posledný krát nepatrne upraviť trajektóriu. Dráha výpočtov sa stabilizovala. Hladina jeho adrenalínu rástla. Toto bolo ono. Opatrne zadal posledné príkazy. Každé stlačenie tlačidla bolo starostlivo zvážené. Znovu a znovu kontroloval každý pohyb, každý údaj. Loď reagovala na jeho inštrukcie bezchybne a vtedy, práve keď mal pocit, že sa nachádza na prahu záchrany, všetko sa zvrtlo. Loď sa zachvela. Prístroje, ktoré dovtedy tak jemne spolupracovali, začali blikať. Varovné signály začali pulzovať na obrazovkách. Namiesto toho, aby loď udržala správny kurz, začala sa otáčať. Svetlá na palube začali vyhasínať. Loď sa naklonila do strany. Navigačný panel začal chrliť nekonečné reťazce chybových hlásení. Niečo bolo nesprávne. Niečo sa v systémoch zlomilo. Nie, nie, začal šepkať. Prsty búšili do dotykového panelu. Zúfalo sa snažil obnoviť kontrolu. Čo sa pokazilo? Ako sa to mohlo tak rýchlo zmeniť? Každá nádej, ktorá ho zahrievala, sa začala rýchlo rozplývať. Loď sa odchyľovala od kurzu čoraz viac. Smerovala opačným smerom do oblasti, kde sa nachádzalo obrovské vákuum ničoho. Všetko bolo stratené. Stratil kontrolu nad loďou, nad sebou, nad celým svojím životom. Sedel tam, ruky mu oťaželi, klesli vedľa tela, hlavu mal zvesenú. Nádej, ktorá bola pred chvíľou taká živá, takmer hmatateľná, sa teraz zmenila na prach. Nič z toho nefungovalo. Bol znova stratený.
Loď bola mimo kurzu. On bol mimo kontroly. A vesmír, ktorý sa zdalo, že mu ponúka záchranu, ho teraz odsúdil na nekonečný let do prázdna. Pohodil panelom, vyčerpaný a plný hnevu, ktorý už nemal kam zamerať. Zhlboka dýchal, čelil obrazovkám, ktoré teraz znovu ožili množstvom chýb. Zúfalstvo sa mu vkrádalo do každej myšlienky, každého pokusu o záchranu. To nemôže byť skutočné, hovoril si v duchu, ako by sa ho pokúšal presvedčiť, že všetko, čo prežíva, je len nočná mora, z ktorej sa ešte prebudí. V tichu lode, kde ho obklopovalo len hučanie neaktívnych systémov, začal počuť hlasy. Najprv to boli len šepoty. Slabé, takmer nerozoznateľné zvuky, ako by niekto stál na okraji miestnosti a potichu hovoril. Spočiatku to ignoroval, pripisoval to únave, izolácii a vyčerpaniu. No čím viac času plynulo, tým viac sa tie hlasy stávali zreteľnými. Ako by tam niekto bol. Snáď 100-krát prehľadal kabíny, pozrel do všetkých tienistých rohov. Nikto tam nikdy nebol. Bol sám, úplne sám. A predsa počul ich znova a znovu. Šepkali jeho meno. Hovorili naňho, ako by mu niečo chceli povedať. Ale keď sa pokúsil počúvať, slová sa rozplývali, ako by boli len s hlukom zvukov bez významu. Jeho myseľ sa začala zahrávať s realitou. Niekedy cítil dotyk na svojom pleci, no keď sa otočil, nebolo tam nič, len prázdnota. Inokedy videl siluetu v odraze okna, no keď sa pokúsil zamerať zrak, silueta zmizla. Čo bolo skutočné? Tá otázka ho začala prenasledovať. Bol tu naozaj sám, alebo ho jeho vlastné myšlienky klamali? Hlasy sa zintenzívnili, šepot sa menil na rozhovory, kroky, buchot. Mal pocit, že sa niekto pohybuje po lodi, že nie je sám. No každý pokus nájsť zdroj tých zvukov bol neúspešný. Prestával rozumieť, čo je pravda a čo len výplod jeho prepracovanej mysle. Hlasy v jeho hlave mu stále opakovali, že nie je sám, že posádka žije, že ho sledujú, pozorujú. Niekedy mal pocit, že počuje smiech, inokedy plač. Kroky sa ozývali v chodbách, hlasné, ťažké, ale keď sa po nich vydal, stále našiel len prázdne miestnosti. Loď ho pohlcovala, jeho myseľ sa pomaly rozpadala, realita sa preňho stala nepreniknutelnou škrupinou, ktorú nedokázal prelomiť. Často si sadol pred kapitánsku obrazovku, rukami si držal hlavu a v tichosti počúval, ako ho hlasy obklopujú, volajú, zvádzajú do šialenstva. Niekde v sebe vedel, že tie hlasy nie sú skutočné, ale čím viac ich počul, tým menej si bol istý. Je niekto tam vonku? Šepkal do tmy. Cez priehľadné okná sa myhali hviezdy, vzdialené, mŕtve svetlá, ktoré sa zdali byť večne nemenné. Samota ho zvierala ako železné okovy. Dni sa striedali, rovnako prázdne ako minulé. Každý jeho krok po lodi mu pripadal ako chôdza v nekonečnom bludisku. Všade len rovnaké, tiché chodby, rovnaké prístroje, rovnaký prach, ktorý neustále narastal. A k tomu stále tie jemné šepoty, ktoré sa rozliehali po stenách jeho mysle. Hlasy boli podivné, prichádzali z hlbín jeho vedomia, ako by k nemu prehovárali s tieňou lode. Nie si sám, šepkal hlas, ledva zreteľný, no dostatočne silný na to, aby mu prebehol mráz po chrbte. Jedného večera, keď sa zúfalo snažil nájsť nejaké spojenie s realitou, sa to stalo. Loďou otriasol náhly náraz. Zablesklo sa v okne. Niečo malé a neznáme, možno meteorit, narazilo do trupu. Rázom bol strhnutý z rovnováhy. Telom mu prebehla vlna šoku, keď ho sila nárazu zrazila na tvrdú kovovú podlahu. Pád bol prudký. Jeho hlava sa stretla s ostrou hranou prístrojovej skrinky. Náraz ho ohlušil
a zanechal v ňom neznesiteľnú bolesť. Pocítil, ako mu po spánkoch steká krv. Ležal na podlahe, dezorientovaný, a snažil sa spamätať z toho, čo sa práve stalo. Z očí sa mu rinuli slzy a keď ich otvoril, svet pred ním sa točil. Cítil, ako ho prepadáva mdloba, ako jeho zmysly slabnú. Toto je koniec, preblesklo mu hlavou. Takto to má skončiť, krvácaním k smrti, osamotený na opustenej lodi. Ale potom sa niečo stalo. Sledoval, ako krv steká po jeho tvári a pomaly kvapká na podlahu. Náhle sa však krv zastavila. Zrak sa mu vyjasnil. Bolesť začala ustupovať a rana na čele sa zacelila. Koža, ktorá bola roztrhnutá, sa pomaly uzatvárala, ako by to bolo len drobné škrabnutie. Bolo to nemožné. Jeho telo sa regenerovalo. V šoku sa dotkol čela a zistil, že rana je preč. Miesto nej zostala len jemná škvrna zaschnutej krvi, ako nepríjemná spomienka na to, čo sa stalo. Čo sa to deje? Zamumlal si sám pre seba. Pocítil vlnu nevoľnosti. Závratné myšlienky sa mu vkrádali do hlavy, miešali sa so strachom, ktorý nedokázal potlačiť. Niečo nebolo v poriadku. Niečo sa s ním stalo. Niečo pri havárii, ktorá zabila jeho posádku, zasiahlo aj jeho, ale inak. Prečo prežil on a oni nie? Nedokázal tomu uveriť. Stál tam v nemom úžase, sledoval vlastné telo, ako reaguje spôsobom, ktorý by nemal byť možný. Čo sa to s ním deje? Zmetený a vystrašený sa pozrel na krv, ktorá už takmer vyschla na podlahe, ako jemná pripomienka toho, čo sa práve stalo. Dotkol sa miesta, kde pred chvíľou pulzovala ostrá bolesť, len aby zistil, že koža už bola hladká a neporušená. Ako by sa vôbec nič nestalo. Čo to je? Zašepkal do ticha. No žiadna odpoveď neprišla. Svetlo v miestnosti bolo slabé, chladné, no jeho vnútorný svet bol teraz ešte temnejší. Čosi hlboko v jeho vnútri mu šepkalo, že sa niečo pokazilo. Niečo ho zmenilo. Niečo, čo nepoznal. Niečo, čo ho desilo. Zmetený sa vrátil do riadiacej miestnosti a prehrabával sa v lodných záznamoch. Hľadal niečo, čo by mu to vysvetlilo. Náhle, po niekoľkých hodinách prezerania záznamov, narazil na informácie, ktoré tam predtým nevidel. Loď prešla cez neznámu anomáliu. Niečo, čo nezachytili senzory včas. Nešlo o bežnú hviezdnu búrku alebo žiarenie. Toto bolo niečo, čo sa zdalo nezmapované. Len chabé záznamy hovorili o extrémnych energetických výkyvoch v trupe lode, ale ani jeden z nich nedokázal poskytnúť jasné vysvetlenie. Hoci tomu presne nerozumel, vedel, že to má niečo spoločné so smrťou posádky. Ale prečo zomreli oni a on nie? V hlave mu zazneli znova tie podivné šepoty, jemné ako vietor prechádzajúci cez prázdne chodby lode. Už to nebolo len ticho, už to nebol len pokoj vesmíru. Nie si sám, zašepkal hlas znova. Vedieť, že sa niečo pokazilo, že loď a on sám prešli niečím, čo nebolo prirodzené, to všetko v ňom začalo hlodať. Cítil, ako mu hrôza jemne klže po chrbte, ako sa mu zadržiava dých. Niečo v ňom, niečo, čo nepoznal, bolo teraz iné. A jeho svet sa ešte viac rozpadal na kúsky. Vesmír za oknom sa zdal rovnako temný a tajomný ako jeho myseľ. Nikdy sa nevrátiš, nikdy neunikneš. Ozývalo sa s tieňou z temných zákutí lode. Hlas bol studený, bez emócií, ako by patril niekomu, kto dávno zabudol, čo to znamená byť človekom. Alebo niečomu, čo človekom nikdy nebolo. Nie si sám. Hlas sa priblížil, ako by mu šepkal priamo do ucha, a on sa prudko otočil, ale chodba bola prázdna,
Len tiché blikajúce svetlá osvetľovali chladné kovové steny. Hrdza, ktorá sa na nich vytvárala, vydávala jemné praskanie, ako by loď dýchala poslednými výdychmi ich mŕtvého nákladu. Záznamy o anomálii boli kusé a neúplné. Čo sa presne stalo, nebolo jasné. Len nejasné hlásenia, výrazné zmeny v zložení hmoty, abnormálne reakcie v okolí lode, porušenie bežných fyzikálnych zákonov. Si iný, šepkal mu hlas v hlave. Dotkla sa ťa tá prázdnota, to, čo leží za týmto svetom. Jeho telo sa bránilo, prežilo, ale za akú cenu? Cítil, že niečo v ňom už nebolo tak, ako by malo byť. To zranenie, ktoré sa samo zahojilo, bolo len prvým náznakom. Oni neprežili, pokračoval hlas. Ale ty si náš dar. Hlas mu teraz prehováral s väčšou istotou, ako nočná mora, ktorá ho začínala pohlcovať. Čo si zač? Spýtal sa sám seba, ale odpoveď neprišla. Iba šepoty, nejasné slová, ktoré sa mu vkrádali do mysle a zanechávali v ňom len pocit, že sa stáva niečím, čo mu nikdy nerozumel. Toto je tvoja nová realita, prehovoril hlas naposledy, predtým, než ho znova obklopilo ticho. Loď sa pokojne vznášala vo vesmíre, jej kovový trup odrážal vzdialené svetlá hviezd. Všade bolo ticho, až podozrivé ticho. Pohľadom prebehol po palubných prístrojoch. Všetky ukazovali normálne hodnoty, no v útrobách lode čosi narástalo. A potom to prišlo. Opäť náraz, ktorý bol ale takmer nepostrehnutelný, ako by sa loď len mierne zatriasla. Zastavil sa uprostred chodby a načúval. Bolo to len v jeho mysli? Ďalšia predstava? Chcel urobiť ďalší krok, keď loďou otriasol druhý, oveľa silnejší úder. Kovové steny zavrzgali, všetko sa zatrepotalo, ako by do lode vrazilo niečo obrovské a neúprosné. Zamrzol. Čo to bolo? Vesmír, ktorý sa zdal byť tichým a kľudným, náhle ukázal svoju pravú tvár. Nepredvídateľnú a krutú. Potom prišiel ďalší náraz. Tento raz to nebolo len jemné zachvenie, bol to prudký otras. Pocítil, ako sa loď zachvela v samotných základoch. Kovový trup praskal, drobné vibrácie sa rozliehali celou loďou. Ozvalo sa tlmené rinčanie, ako by niečo s ohromnou energiou narazilo priamo do trupu a pretrhlo ochrannú bariéru. Hrdlo sa mu stiahlo, keď pochopil, čo sa deje. Meteóry. Viditeľné len ako drobné záblesky svetla, narážali do trupu lode s neľútostnou silou. Kovové steny loď chránili, no len dočasne. Na okamih sa zdalo, že celý vesmír proti nemu zosnoval útok. Dážď meteoritov, ktoré leteli smerom k lodi, prenikali trupom ako neúprosné výstrely z vesmíru. Systémy začali hlásiť poplach. Z červených svetiel v kontrolnej miestnosti sa rozliehalo blikajúce varovanie. Poškodenie trupu, únik atmosféry, okamžitá evakuácia nevyhnutná. To varovanie mu znelo v hlave ako ozvena rozsudku. Atmosféra začala unikať. Ďalší náraz bol taký silný, že ho zrazil na zem. Prevalil sa na chrbát, zatiaľ čo sa loďou šíril hukot, ako by sama zápasila so svojou existenciou. Snažil sa zdvihnúť, ale všetko sa náhle zdalo byť spomalené. Svetlá začali blikať, systémy postupne zlyhávali. Pocítil slabý tlak vo vzduchu. Vetranie pracovalo naplno, ale vzduch sa neustále redil. Vedel, čo to znamená. Lodi chýbal vzduch. Atmosféra začala unikať cez praskliny v trupe, ktoré spôsobili meteóry. Za každým, keď sa snažil nadýchnuť, vzduch mu pripadal tenší a tenší. Tlak v miestnostiach klesal. Zalapal po dychu,
Jeho pľúca protestovali. Pomaly vstával, snažil sa niečo urobiť, ale jeho pohyby boli mdlé, trhavé, bez akejkoľvek energie. S každým nádychom cítil, ako mu telo slabne. Konečne sa zvalil do rohu jedného z kontrolných priestorov. Zrak sa mu začal rozostrovať. Oči mu prižmurovali, svaly sa mu uvoľňovali. Bolo to tu, vedel, že teraz zomrie. Dusenie, zlyhanie orgánov, bezvedomie, takto to malo skončiť. Vzduch z lode bol takmer úplne preč a on čakal, že jeho telo sa vzdá. Ale ono sa nevzdalo. Sedel tam niekoľko minút, kým si uvedomil, že stále dýcha, aj keď vzduch v lodi už neexistoval. Cítil, ako mu myseľ pomaly ožíva. Zrak sa zaostroval, srdce pokračovalo v pravidelnom, pokojnom tepe. Zhlboka sa nadýchol, očakávajúc, že mu pľúca zlyhajú, ale namiesto toho sa naplnili akousi predstavou výduchu. Ako je to možné? Šepol si v duchu. Čakal smrť, no tá neprišla. Začal sa hýbať, vstal a prešiel k ovládacím panelom. Telo reagovalo. Krv v ňom prúdila, srdce bilo. Rýchlo sa ponoril do prístrojov. Bol zranený? Prečo necítil nič? Počítače zlyhávali, ale diagnostické prístroje stále pracovali. Vložil si vzorky vlastnej krvi do analyzátora a začal študovať výsledky. Napäto sledoval údaje, ktoré sa mu zobrazovali pred očami. A potom to pochopil. Jeho bunky boli zasiahnuté niečím, čo zmenilo ich prirodzenú štruktúru. Loď prešla anomáliou, ktorá pochádzala odniekiaľ, kde sa svet neriadil logikou, ako ju poznáme. Tá energia prenikla cez trup a zasiahla všetkých na palube. Kým posádku okamžite zabila, jeho bunky sa naproti tomu začali zázračne regenerovať. Jeho telo bolo teraz nesmrteľné. Nemohol zomrieť. Či už stratil vzduch, alebo by sa zranil, jeho telo odmietalo prijať smrť. Sedel tam, pozerajúc do prázdna. Na chvíľu to nedokázal pochopiť, no keď si to uvedomil, vrazil do steny. Pod nohami sa mu rúcalo všetko, čo poznal. Nesmrteľnosť. Tá myšlienka bola takmer neúnosná. A potom prišlo ticho, ktoré už nebolo len tichom bežného dňa. Všade okolo neho sa rozprestierala prázdnota, vákuum. Loď bez atmosféry bola teraz tichá ako hrob. Žiadne hučanie prístrojov, žiadne zvuky krokov, žiadne šumy. Ani jeho vlastné dýchanie či hlas nebolo počuť. To ticho ho ničilo, bolo neznesiteľné, dusivé, ako by sa mu celý vesmír vysmieval. Hlasy, ktoré ho prenasledovali a šepkali v kútikoch jeho mysle, sa na nejaký čas odmlčali. Ako by už aj tie mali dosť jeho patetickej existencie. Spočiatku sa aj napriek týmto okolnostiam snažil udržať akú takú štruktúru svojho života. Mechanicky pracoval na oprave lode. Niečo v ňom sa stále odmietalo vzdať. Opravil niekoľko systémov. Snažil sa utesniť praskliny, ktoré meteóry zanechali v trupe, a hoci to nemalo žiadny význam, pokračoval ďalej. Bolo to jediné, čoho sa mohol držať. Jediný spôsob, ako si udržať aspoň zvyšok ľudskej mysle. Ale ani tieto mechanické úlohy neudržali temnotu mimo jeho srdce. Čím viac času uplynulo, tým viac si uvedomoval, že loď je odsúdená na záhubu. Systémy, ktoré kedysi fungovali bezchybne, sa jeden po druhom rútili do zániku. Praskliny v trupe sa šírili. Všetko bolo v rozklade. Krok po kroku strácal zmysel pre čas. Boli to ďalšie hodiny? Dni? Mesiace? Každý okamih sa zlieval do druhého, nezrozumiteľného a nekonečného. Roky mohli prejsť bez toho, aby si to všimol. Občas sa zastavil pri okne, aby pozoroval rednúce a neustále sa vzdialujúce pole hviezd. Keďže loď letela do oblasti, ktorá nemala žiadnu viditeľnú hmotu, hviezdy, ktoré boli jeho jediným spoločníkom, začali miznúť. Uvedomoval si pritom,
že to nie je obyčajná tma. Bolo to skutočné prázdno. A potom lodi navždy zhasla aj posledná lampička. Keď sa záblesky elektronických svetiel, ktoré mu poskytovali aspoň náznak bezpečia, jeden po druhom začali vytrácať, ešte chvíľu s loďou bojoval, snažiac sa stabilizovať aspoň niečo, ale bolo to márne. Jedno po druhom všetky prístroje zomreli. Svetlá blikli posledný raz a ponorili loď do úplnej tmy. Ostal len on, sám, bez akéhokoľvek náznaku života. Loď bola definitívne mŕtva. Bol navždy uväznený v tomto prazvláštnom stave. Jeho myseľ sa začala rozpadať na čoraz menšie fragmenty. Bolo to len vákuum, on sa stal vákuom. A nekonečná, nemilosrdná nesmrteľnosť. Postupne plynuli roky, desaťročia, celé milénia, až nakoniec čas strávený v tejto škrupinke už nebolo možné počítať. Keď ešte kedysi dávno videl hviezdy, mal aspoň niečo, čo mu pripomínalo, že existuje niečo väčšie, vzdialené. Ale teraz, v tejto absolútnej tme, kde nebol ani jediný lúč svetla, ani jediný zvuk, bola jeho myseľ zlomená. V tejto osamelej existencii nebolo ničoho, okrem neho. Jediné, čo k nemu z temnoty prichádza, sú obrazy. Obrazy vecí, prízraky niečoho, čo nikdy nepoznal, ale čo bolo desivejšie než akékoľvek nočné mory. Tie obrazy boli nepochopiteľné. Bytosti z iných rozmerov, také cudzie, že by ich žiadna ľudská myseľ nedokázala prijať. Bytosti, ktoré nepatrili do sveta, aký kedy kto poznal. Bytosti, ktoré prichádzali zo zákutí času, kde realita, ako ju chápal, už dávno prestala existovať, ale zároveň nikdy existovať nezačala. Ako by jeho vlastné šialenstvo bolo zdrojom ich moci. Jeho utrpenie ich posilňovalo. Parazitovali na jeho zúfalstve, na jeho nekonečnom boji. Nie som už človek, zašepkal si v duchu. Každý jeho pohyb, každá myšlienka, každý úder srdca bol teraz len ozvenou niečoho, čo kedysi bolo. Premenil sa na stvorenie, mimo tohto sveta. Na čosi iné, na čosi strašné. Na čosi, čo sa skladalo len zo zúfalstva a číreho zla. A tie bytosti, tie prízraky ho budú nasledovať na veky. Ako plynul čas, tam, kde kedysi boli hviezdy, časom všetko vyhaslo. Ticho bolo teraz všetkým všade a zároveň nikde. A v tejto prázdnote strávil nekonečný vek bez toho, aby vedel, či z neho ešte niečo zostalo. Ďakujem, že ste si vybrali túto audioknihu. Ak sa vám páčila, dajte jej prosím like a zároveň môžete vyjadriť vašu podporu prihlásením sa na odber môjho kanála. Ak máte záujem podporiť moju snahu aj iným spôsobom, môžete sa pripojiť na môj Hero účet za 5 € mesačne. Odkaz nájdete v popise. Pre podporovateľov budú časom pripravené špeciálne odmeny. Dlhšie a alternatívne verzie audiokníh. Vystrihnuté scény a exkluzívne ukážky z pripravovaných diel. Vaša podpora mi pomáha prinášať vám viac skvelých príbehov. Ďakujem. Vyrobila produkcia Martin Weber 2024.